Ahojte, vítam vás v ďalšej časti videa Pýtajte sa, ja odpoviem. Dnes by sme si odpovedali na ďalšie otázky, ktoré ste smerovali buď na mňa, alebo na portál Islabs. Tak poďme sa na to pozrieť, čo ste sa pýtali. Aké doplnky výživy a v akom množstve užívaš v objemovom a predsúťažnom období? Takže celkovo užívam tie základné doplnky, ktorými sú vlastne proteín, BCAčka, či už instantné alebo tabletové. Užívam glutamín. Sem tam užívam nejaký pretréningový suplement. Mimo súťažnom období v objemovom som užívala ten kreatín, ktorý som už spomínala. V predsúťažnom období sem tam zaradím nejaký karnitín alebo spalovač, napríklad Thermofit. Ale teda nie je to vždy podmienka. Je to skôr podľa toho, že ako veľmi potrebujem naštartovať ten metabolizmus a od toho sa to vlastne všetko odvíja. Vnímam ťa nielen ako úspešnú súťažiacu, registrujem, že pôsobíš aj ako online fitness trénerka. Aké máš v tomto smere vzdelanie? Absolvovala si niektoré z kurzov, seminárov, ktoré by si mohla odporučiť? Tak ako základný kurz by som určite odporúčala kurz, ktorý vlastne organizuje naša federácia, teda je to Slovenská asociácia fitness, kulturistiky a silového trojboja. Tento kurz som absolvovala, tuším, 3 roky dozadu. Som s ním veľmi spokojná. Je to, myslím si, že ten základ. Môžete si robiť trénera 1., 2., následne aj 3. stupňa. Existujú rôzne školy, hej, takisto trénerstvo alebo kondičný tréner a tak ďalej, ale už potom dôležité je teda to samovzdelávanie a určite ten človek musí skúšať niektoré veci aj na sebe, musí s tým mať skúsenosti, musí mať skúsenosti s ľuďmi, takže určite by som odporúčala čo najviac sa venovať tomu samovzdelávaniu a potom jednotlivé teda tie poznatky už ďalej rozoberať s ľuďmi, ktorí sa do toho naozaj vyznajú. Si poverčivá, máš nejaký predsúťažný rituál, ktorý do písmenka dodržiavaš presne z tohto dôvodu? Máš nejaký talizman, ktorý nesmie chýbať v tvojej batožine pri cestách na súťaže? Nie som poverčivá. Nemám ani nejaký špeciálny talizman, ani nejaký rituál. V podstate pre mňa je najdôležitejšie sa pred súťažou dobre vyspať, ísť súťažiť s dobrou náladou a užiť si tú súťaž. To je pre mňa najdôležitejšie, ale do budúcna určite nevylučujem aj niečo také, že možno nejaký talizman bude mať. Pre mnohé bikini fitnessky je cieľom zisk pro karty. Je to aj tvojim cieľom? Tak samozrejme, tými súťažami sa už tie mety alebo tie ciele každej pretekárky zvyšujú. Najprv to môj cieľ nebol, chcela som iba súťažiť. Postupne som vyhrala nejaké súťaže. Momentálne by som sa rada v behom najbližších rokoch zaradila k ženám. A tam by som rada zopakovala samozrejme úspechy z juniorskej scény a časom by som rada získala pro kartu, určite. Má arašidové maslo, respektívne orechy, miesto v tvojom jedálnom lístku v akom množstve? Áno, a jedno aj druhé má miesto v mojom jedálnom lístku. Množstvo sa teda vždy odvíja od toho, aký denný príjem tukov mám, koľko tukov som už vyčerpala z, povedzme, z mesa, z nejakých vajíčok alebo z olejov a podobne. Ale jedno aj druhé zaraďujem stále vlastne do svojho jedálnička. McDonald's, Burger King alebo veľká pizza. Aj to si občas dopraješ alebo celý rok ješ iba samé zdravé jedla. Tak rada si doprajem, keď môžem samozrejme. Nedoprajem si vtedy, keď nemôžem. U mňa je prvoradý režim a prvorada disciplína, takže stravu neporušujem. Viem, kedy si môžem dovoliť stravu porušiť. To sú tie tzv. Buď cheat meal alebo cheat day. Každý to má inak, ale ja si teda rada doprajem, keď môžem. Ďalšia otázka. Odkiaľ čerpáš informácie o svete bikini fitness, o tréningu a aj o výžive? Tak rada sa pýtam. Veľa čerpám od ľudí z tohto okolia alebo z tejto branže, či už od samotných pretekárok, ich trénerov,
Samozrejme, internet je miesto nespočetne veľa informácií, či už dobrých alebo zlých. Každú jednu z nich konzultujem so svojimi trénermi a už potom následne sa teda rozhodujem, či danú informáciu nejako využijem alebo nie. Ako vyzerajú tvoje súťažné plány pre rok 2016? Tak moje plány, momentálne som v príprave na jarnú sezónu. Rada by som štartovala na prvej súťaži Nitre. Prvá súťaž je sú juniorky. Je to 16. apríla. Tam by som veľmi rada štartovala, teda ak mi to zdravie dovolí aj všetko. Ďalej 30. apríla sú majstrovstvá Slovenska žien v Nitre. Tam by som takisto rada štartovala a následne by som rada štartovala na Európe, pokiaľ sa nominujem. A ďalej sa teda uvidí. Určite sú ďalšie súťaže aj vo svete, aj na Slovensku, ale všetko ukáže čas, aktuálna forma a poradím sa určite so svojimi trénermi. Aký postup používaš pri nácviku prezentácie vo fitness bikini? Postup. Tak postup nemám asi žiadny. Väčšinou nacvičujem buď doma, alebo u nás vo fitku. Máme tam miestnosť, je tam veľa priestoru. Najprv nacvičujem chôdzu, nacvičujem jednotlivé pózy, zvlášť teda prednú, bočnú, zadnú, druhú bočnú. Keď toto mám všetko zvládnuté, nacvičujem to ako celok. Púšťam si rôzne hudby, či už pomalu, rýchlu. Snažím sa teda nacvičiť každú situáciu, snažím sa nacvičiť príchod, odchod na pódiu, snažím sa nacvičiť všetko, takže nejaký postup nemám, ale idem v podstate tak, ako keby som bola na súťaži a to opakujem dookola, až kým nie som spokojná a samozrejme tieto tréningy sa opakujú niekoľkokrát do týždňa. Majú v tvojom dietnom režime miesto tzv. Cheat day? Ako, ak áno, čo obvykle v takéto dni ješ? Áno, majú u mňa teda miesto a v tieto dni jem naozaj všetko, čo príde, aj čo nepríde, vyhľadávam jedlo. Väčšinou už mám presne jasno, čo by som za ten deň chcela a už ostatné sa tak ukáže, ale tak väčšinou mám rada sladkosti, mám strašne rada syry, mám rada cestoviny, takže väčšinou je to určite niečo z tohto a už potom, čo ma osloví. Športovala si predtým, ako si začala súťažiť vo fitness bikini? Ak áno, čomu si sa venovala? Športovala som od malička. Venovala som sa najprv gymnastike. Neskôr som sa venovala atletike, behala som za školu. Tam som vyhrala niekoľko súťaží, či už v krátkych vzdialenostiach, teda na šprinty, alebo v dlhých vzdialenostiach. Neskôr som navštevovala tanečnú, takže som aj tancovala. To boli rôzne štýly. Od baletu, rock'n'rollu, mali sme tam, tuším, jazz, aj niečo z hip-hopu, takže bolo tam naozaj všetko. A potom som sa vlastne dostala k posilňovaniu, ktoré ma vlastne drží až do dnes. To je na dneska z otázok všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ by ste mali ďalšie otázky, budem rada, ak ich budete smerovať ďalej na mňa. Bude na moju fanpage alebo na portál EaseLabs. Rada vám odpoviem aj do budúcna a ďakujem teda za pozornosť. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Ahojte!